Vianoce už máme za sebou. Ich priebeh bilancovali aj hasiči v Trnavskom kraji. Aké boli teda sviatky? Boli radostné a hlavne pokojné? Príslušníci hasičského a záchranného zboru Trnavského kraja vykonali počas vianočných sviatkov spolu 17 výjazdov. Z toho bolo 7 pri požiaroch, 2 technické zásahy, 8-krát zasahovali pri dopravnej nehode. 2 zásahy boli vykonané k požiaru bytu, a to v Trnave a Galante. Jednalo sa o požiar bytu na 9. poschodí na Revolučnej v Galante. Príčina vzniku požiaru bola zistená technická porucha na elektroinštalácii, konkrétne zásuvky. Zranenia našťastie neboli žiadne, bolo tam len silné zadýmenie, jak v byte, takisto aj vlastne v schodiskovej časti bytového domu. Tradičnou súčasťou rozlúčky so starým rokom sú silvestrovské oslavy. Neraz práve ním môžu hasiči, ale aj záchranári vďačiť za nepríliš radostné výjazdy. Problémom sú rôzne delobuchy a pyrotechnika, ktorá v nesprávnych rukách dokáže napáchať poriadne škody. A to nielen na majetku. Chcel by som len každého upozorniť, že keď už budú používať tú pyrotechniku, aby predtým, než začali používať tú pyrotechniku, tak prečítali si podrobne návod a dodržali ho. Aby naozaj tie svetlice neodpalovali v blízkosti bytových domov, či už rodinných domov, aby sme nesmerovali ich k nejakým objektom do okien, aby naozaj nedošlo k žiadnemu nešťastiu. Silvestrovské oslavy si v Galante budete môcť užiť na Mierovom námestí. Vlastnú pyrotechniku si so sebou ale neberte. V platnosti je totiž všeobecne záväzné nariadenie, ktoré zakazuje na námestí celoročné používanie petárd a iných delobuchov. Na obmedzenia si dajte pozor aj v iných častiach mesta. V meste je možné používať pyrotechnické výrobky iba od 18. hodiny dňa 31. decembra do 03:00 hodiny 1. januára. V neposlednom rade by som chcel každému jednému občanovi zaželať pokojného Silvestra, zároveň aj veselého Silvestra a všetko dobré do nového roku. Predovšetkým hodne zdravia a šťastia. Viktor Bokor, televízia Krea.